Prenasledovať Matovičovcov. To je priame zadanie Gašpara novému prezidentovi policajného zboru. Na brannobezpečnostnom výbore Národnej rady Slovenskej republiky prebehlo verejné vypočutie kandidáta na post prezidenta policajného zboru. Vypočutie síce trvalo 3 hodiny, ale Ľubomír Solák na otázky väčšinou dával len nekonkrétne, vágne odpovede. Za zmienku však stoja 2 momenty, ktoré ja považujem za kľúčové veci, kvôli ktorým si ho minister vnútra Šutaj Eštok vybral. Prvú spomenul sám kandidát, keď na priamu otázku ohľadom úradu na ochranu oznamovateľov odpovedal v zmysle, že by policajtov z tohto zákona vyňal. To znamená, že by už statoční policajti, ktorí sa rozhodnú odhaliť korupciu alebo iné zločiny zvnútra policajného zboru, nemali ochranu oznamovateľov. Inými slovami, nový policajný prezident tak zamedzí, aby sa policajný zbor očistil od vagabundov, ktorí zneužívajú svoje postavenie a sú korupčníkmi. Toto je veľmi zlý signál pre spoločnosť a naopak, presne toto chce mafia, ktorá chce znova ovládnuť políciu, teda práve toto vyhovuje aj Šutajovi Eštokovi plniacemu Ficove príkazy. Tou druhou vecou, pre ktorú si práve tohto nominanta vybrali ľudia okolo Fica a Gašpara, je práve to, čo predviedol na výbore jeho predseda, Tibor Gašpar. Okrem toho, že neprimerane vstupoval do vypočúvania ešte predtým, ako dovolil na niektoré priame otázky kandidátovi odpovedať, pred koncom vypočúvania obvinil verejne z trestnej činnosti menovite Igora Matoviča a jeho manželku a poprial budúcemu policajnému prezidentovi, aby sa mu podarilo odhaliť trestnú činnosť Matovičovcov. Je to neskutočne absurdné, čo predviedol tento človek, ktorý ešte v pozícii policajného prezidenta si dal niekoľko týždňov pred vraždou lustrovať adresu Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Ale odhaľuje to druhú vec, kvôli ktorej si vybrali spomínaného kandidáta. Tibor Gašpar mu dal takto verejne, bez akéhokoľvek ostychu, priame zadanie na šikanovanie a prenasledovanie politického oponenta a jeho rodiny. Gašpar sa predviedol tak, ako ďalší na poľovníckej chate, ako mafián a člen Padrejho klanu, alebo ak chcete korupčného smeráckého systému našich ľudí. Samozrejme, títo ľudia z organizovaného zločinu očakávajú, že Ľubomír Solák bude poslušne plniť ich príkazy. Aj tento Gašparom vyslovený verejne. Ak sa predtým schovávali po kadejakých chatách a hotelových izbách a kto vie, kde ešte, teraz ste im vy. Ľudia dali vo voľbách takú moc, že zosnovajú prenasledovanie hocikoho aj priamo pred vašimi očami. Máme sa teda na čo tešiť. Žijeme v mafiánskom štáte Fico IV.